Koniec sezóny je za dverami a spolu s ním upršané, studené, krátke dni. Motorku treba uložiť jednoducho na zimný spánok, ale ak chcem, aby mi motorka na 100% na jar fungovala, nemôžem spraviť to, že ju strčím do garáže, zamknem. Potrebuje trošku lásky a údržby. Práve jeseň je na to ideálna, pretože nestane sa vám to, že vyjdú prvé jarné lúče a poviete si, treba ísť do servisu. Poďme si teraz povedať bod po bode tak, aby to pre vás malo naozaj pridanú hodnotu, čo všetko musím urobiť, aby moja motorka bola cez zimu v bezpečí a úplnom komforte. Pokiaľ si na to netrúfam, alebo jednoducho sa mi nechce, je tu Motoshop Žubor. Ak si necháte urobiť servis práve teraz, máte aj 10% zľavu na servisné práce a 30% zľavu na príslušenstvo. Najzákladnejšia vec, ktorú máte na svojej motorke, je pneumatika. Stretávam sa s tým aj v rámci motoškoly, že ľudia chodia na kurzy s pneumatikami, ktoré nie sú v dobrej kondícii. Cez zimu tá pneumatika sa nebude točiť, čiže bude v kontakte s povrchom, ak samozrejme nemáte stojany, stále na tom jednom istom mieste. Dobrá finta je tá, aby som tú pneumatiku prefúkol, kľudne na 3-3,5 atmosféry, aby sa tá pneumatika nedeformovala a nemali ste z tej pneumatiky na jar placko. Nezabudnite skontrolovať aj dotko, či vaša pneumatika nie je stará, respektíve či má dostatočnú hĺbku dezenu. Niektoré motocykle majú sekundár vyriešený kardanom, respektíve ozúbeným remeňom. Veľká časť motoriek má reťaz. Tí z vás, ktorí ju máte, viete, že sa o ňu treba príkladne starať tak, aby mi dokázala slúžiť čo najdlhšie. Takto reťazka na zazimovanej motorke nevyzerá. Musím ju najskôr očistiť, osušiť, potom namazať. Mazivo nikdy neaplikujem zvonku, ale práve z tejto vnútornej strany. Nechám ho chvíľu zavednúť, prebytočné mazivo otrem a reťazka je pripravená buď na jazdu, alebo na zimný spánok. Servis šitý horúcou ihlou je vždycky nekvalitný. Teraz, cez zimu a na jeseň máme na to čas, takisto aj vy. Ak sa príde pri bežnej údržbe k nejakému problému, o ktorom sa nevedelo, je dostatok času riešiť ho, objednať náhradné diely a urobiť ho naozaj kvalitne. Nesmú sa opomenúť určite ani brzdy, skontrolovať hrúbku brzdového obloženia, či je tam dosť mäsa, funkciu brzdového strmenia, či valčeky chodia veľmi jemne a úplne bez odporu, prípadne výmenu brzdovej kvapaliny. Veľa motoriek v dnešnej dobe má nádrže buď plastové alebo z kompozitu, ktoré jednoducho nehrdzajú. Ale niektoré motorky majú stále plechové nádrže, preto odporúčam, natankujte úplne plnú nádrž, tak, aby v nej nebol vzduch, zamedzíte tým prípadnej korózii. Kvalita paliva v dnešnej dobe, čo si budeme hovoriť, nie je nič moc. Sú tam biozložky, ktoré degradujú to palivo. Určite odporúčam pridať stabilizátor paliva, ktorý zabezpečí, že to palivo ostane naozaj plnohodnotné aj na jar. Samozrejme, aj toto je súčasť zazimovania v Motoshope Žubor. Jednou z najcitlivejších častí je batéria. Určite to poznáte. Prídem na jar k motorke, stlačím štarter a motorka neštartuje. Aby sa vám presne toto nestalo, odporúčam batériu odpojiť, vyložiť ju na teplé miesto, alebo ešte lepšie, pripojiť na tzv. Udržovačku, ktorá simuluje bežnú premávku motorky a vaša batéria ani nevie, že motorka nejazdí. Na jar bude opäť v 100% kondícii. Tí z vás, ktorí ste ako ja a radi ťaháte záplyn, vôbec neurobíte chybu, pokiaľ motorke urobíte olejový servis. Možno aj častejšie, ako je predpísané. Zima je na to zase úplne ideálny priestor. Odporúčam, používajte originál oleje, originál filtre. Na jar bude vaša motorka opäť pripravená na plnú palbu. Autorizovaný servis Motoshopu Žubor sa nielen dokáže o vašu motorku 100% postarať, ale ponúka aj službu odvozu a dovozu stroja priamo k vám domov. Ak by ste mali záujem, môžete u nás motorku aj zazimovať. To znamená, stroj bude u nás celú zimu pripojený na udržovačku vo vykurovanom priestore. Ten je monitorovaný kamerovým systémom, čiže vaša motorka je v 100% komforte a úplnom bezpečí. Nenechávajte si servis na jar, urobte ho teraz. Na jar budú všetci v strese a vy budete jazdiť.